Kapitola 3. V kráľovstve pána Harrisona. Dom pána Harrisona bolo starobilé stavisko, vybielené, stojace oproti hustému smrekovému háju. Pán Harrison sedel sám na verande zatienenej vinnou révou, bol bez kabáta a s pôžitkom bavkal zo svojej večernej fajky. Keď si uvedomil, kto prichádza po chodníku, prudko vyskočil, vbehol do domu a zatvoril jej dvere pred nosom. Bol nepríjemne prekvapený a z hĺbky srdca sa hanbil za to, ako sa včera rozúril. Ale jeho útekom stratila Anna poslednú štipku odvahy. Už teraz je taký nahnevaný, čo povie, keď sa dozvie, čo som urobila, hútala skleslo, keď klopala na dvere. Avšak pán Harrison ich otvoril s hanblivým úsmevom a celkom mierne a priateľsky, iba trochu nervózne, ju pozýval dnu. Odložil fajku, obliekol si kabát a možno povedať, že priam galantne ponúkol Ane veľmi zaprášenú stoličku. Nuž privítanie by bolo prebiehalo celkom hladko. Nebyť klebetného papagája, ktorý cez mriežky svojej klietky zízal zlomyselnými zlatými očami. Len čo sa Anna posadila, zázvor zvolal. To pán Roman, na čo sem prichádza ten červenovlasý strapec. Ťažko povedať, kto sa začervenal väčšmi, či pán Harrison a či Anna. Nevšímajte si papagája, zahováral pán Harrison a odmenil zázvora s úrivým pohľadom. On vždy hovorí hlúposti. Dostal som ho od brata námorníka, veď viete, tí hovoria nevyberane a papagáje sú veľmi učenlivé vtáky. To si myslím, pripustila úbohá Anna, ale pri spomienke na účel svojej návštevy potlačila rozhorčenosť. Rozhodne si nemohla dovoliť za týchto okolností uraziť pána Harrisona. Ak ste predali susedovú kravu, bez jeho vedomia a súhlasu, nesmiete sa dať strhnúť hnevom pri papagájových neúctivých rečiach. Prišla som k niečomu sa priznať, pán Harrison, začala odhodlane. Týka sa to džersejskej kravy. Páne Bože, zvolal pán Harrison nervózne. Vary zase vtrhla do môjho ovsa? No nezáleží na tom, nezáleží tam vtrhla, to nič. Naozaj nič. Priznávam, že som sa včera prenahlil. Nič to, že tam vošla. Ach, keby len to, vzdychla Anna, ale je to 10 ráz horšie. Ja som... Do paroma chcete azda povedať, že sa zatulala do mojej pšenice? Nie do pšenice, ale teda do kapusty. Vliezla do kapusty, čo som bestoval na výstavu však. Do kapusty nie, pán Harrison. Poviem vám všetko, preto som prišla. Len ma prosím vás, neprerušujte. Znervózňuje ma to. Nechajte ma dopovedať všetko a nevravte nič, kým neskončím. Potom iste budete veľa hovoriť, dodala Anna, ale iba v myšlienkach. Tak dobre, nepoviem už ani slovo, sľúbil pán Harrison a naozaj zmlkol. Avšak papagája neviazal nejaký sľub, aby mlčal a tak ďalej pod chvíľou vykrikoval. Červenovlasý strapec, čo Anu skoro rozúrilo. Včera som zavrela svoju džersejskú kravu do našej ohrady. Dnes ráno som išla do Kármody a keď som sa vrátila, uvidela som džersejskú kravu vo vašom ovse. S Dianou sme ju začali naháňať, ale neviete si predstaviť, koľko sme s ňou mali roboty. Bola som celkom premočená, ustatá a nahnevaná a v tej chvíli prišiel pán Shearer a ponúkol sa, že kravu kúpi. Hneď som ju predala za $20 a to som zle urobila. Pravda, radšej som mala počkať a poradiť sa s Marilou. Ale ja mám hrozný zvyk, vždy konám bez rozmyslenia. Každý vám to potvrdí, kto ma pozná. Pán Shearer si kravu hneď odviedol a naložil ju v ten istý deň na popoludnejší vlak. Červenovlasý strapec, zaškriekal papagaj s najväčším opovrhnutím. V tej chvíli pán Harrison vstal a s výrazom, ktorý by bol nahnal hrôzu každému vtákovi, okrem papagája, odniesol zázvorovú klietku do vedľajšej miestnosti a zatvoril dvere. Papagaj škriekal, preklínal a všemožne sa správal tak, aby si udržal zlú povesť. Keď sa ocitol sám, namrzený zmlkol. Prepáčte a pokračujte, prosím, povedal pán Harrison a znovu si sadol. Môj brat námorník ho nenaučil slušným spôsobom. Tak teda, prišla som domov a keď som vypila čaj, išla som sa pozrieť do našej ohrady. Pán Harrison, Anna sa naklonila dopredu, známym detským spôsobom zopela ruky a veľkými sivými očami prosebne pozrela pánu Harrisonovi do zmetenej tváre. Svoju kravu som našla v ohrade. To bola vaša krava, čo som predala pánu Shearerovi. Nebesa, zvolal pán Harrison, neopísateľne zdesený týmto nepredvídaným záverom.
To je naozaj veľmi zvláštne. Ach, to nie je ani trochu zvláštne, že privádzam seba aj iných do nepríjemných situácií, žalovala sa Anna chmúrne. Každý to o mne vie. Možno si aj myslíte, že je na čase, aby som z toho vyrástla. Veď v marci budem mať 17 rokov, ale nedaj Bože sa polepšiť, pán Harrison. Môžem sa odvážiť dúfať, že mi odpustíte. Obávam sa, že vám kravu neprivediem späť, lebo je prineskoro. Ale tu sú peniaze za ňu, alebo si za náhradu môžete vziať moju, ak chcete. Ani vám neviem povedať, ako ma to všetko mrzí. Ale, odvrkol pán Harrison prudko, už dosť, slečna. Veď sa nič nestalo. To je maličkosť. Taká nehoda sa môže hocikomu pritrafiť. A ja som niekedy veľmi popudlivý, slečna, až pri veľmi popudlivý. Nemôžem za to, že hneď každému poviem, čo mám na srdci. Ľudia ma musia takto chápať. Keby tá krava bola v mojej kapuste, ale nebola tam, nič sa nestalo, všetko je v poriadku. Hádam by som si predsa len radšej vzal za náhradu vašu kravu, ak sa jej chcete zbaviť. Ach, ďakujem vám, pán Harrison, som veľmi rada, že sa nehneváte, bála som sa toho. Viem si predstaviť, ako ste boli na smrť naľakaná, keď ste sa rozhodli po včerajšom výstupe, že mi to poviete. Ale nesmiete si zo mňa nič robiť, som ukrutne priamy starý chlap, to je všetko. A poviem pravdu z mosta do prosta, aj keď niekedy oči kole. Aj pani Lindová je taká, povedala Anna a len potom sa spamätala. Kto? Pani Lindová? Nevravte mi, že som ako tá stará klebetnica, vyhrkol pán Harrison zlostne. Nie som taký, ani trochu. Čo máte v tej škatuli? Koláč, odpovedala Anna huncúcky. Uľavilo sa jej, že bol pán Harrison tak neočakávane prívetivý a nálada sa jej dvíhala ako ľahučké pierko. Priniesla som ho pre vás, myslela som si, že nemávate často koláče. Veru nemávam a ukrutne ich mám rád. Veľmi som vám povďačný. Na pohľad vyzerá veľmi chutný. Dúfam, že aj vnútri je taký dobrý. Ubezpečujem vás, že je dobrý, odpovedala Anna veselo a dôverčivo. Kedysi som robila koláče, čo neboli dobré, ako vám môže dosvedčiť pani Alanová, avšak tento je celkom dobrý. Nož viete čo, slečna, musíte mi ho pomôcť zjesť. Postavím kotlík a vypijeme si čaj, súhlasíte? Dovolíte, aby som čaj sama uvarila? Spýtala sa Anna pochybovačne. Pán Harrison sa pousmial. Vidím, že nedôverujete veľmi môjmu kuchárskému umeniu. Mýlite sa, viem variť taký dobrý čaj, aký ste sotva kedy vypili. Avšak nech sa vám páči. Našťastie minulú nedeľu pršalo, takže mám horu čistého riadu. Anna rezko vyskočila a pustila sa do roboty. Hrniec na čaj umiela vo viacerých vodách a len potom postavila vodu na čaj. Potom poutierala sporák a prestrela stôl. Z komory ponosila riady. Zhrozila sa, v akom stave je komora, ale múdrosť jej kázala mlčať. Pán Harrison povedal, kde nájde chlieb, maslo a pohár zaváraných broskýň. Anna ozdobila stôl kyticou, ktorú priniesla zo záhrady a prižmurila oči nad škvrnami na obruse. Čaj bol čoskoro hotový. Dievča si sadlo za stôl oproti pánu Harrisonovi, nalievalo mu čaj a veselo s ním džavotalo o škole, o priateľoch a o svojich plánoch. Neverila vlastným zmyslom, že ju neklamu. Pán Harrison priniesol späť papagája pod zámienkou, že úbohému vtákovi je clivo. Aj Anna cítila, že by dnes vedela odpustiť každému všetko a ponúkla vtákovi orech. Avšak papagáj bol vážne urazený a preto odmietol akékoľvek pokusy o zmierenie. Sedel rozladený na svojom bidielku a našuchoril si perie, takže vyzeral ako zeleno-zlatá guľa. Prečo ho voláte Zázvor, spýtala sa Anna, ktorá mala rada priliehavé mená a nepozdávalo sa jej, že by takéto meno dostatočne vystihovalo papagájovo perie oslnivých farieb. Môj brat námorník ho tak pomenoval. Hádam to dajako súviselo s jeho povahou. Ale ináč si ho veľmi vážim. Boli by ste prekvapená, keby ste vedeli, ako si ho cením. Pravda, má svoje chyby a keď zvážim jedno s druhým, stál ma už veľa. Niektorým ľuďom sa nepáči, že tak preklína, ale nemôžem ho od toho odučiť. Pokúsil som sa o to, ba aj iní sa pokúsili. Niektorí ľudia majú predsudky voči papagájom. Hlúpe, čo? Ja ich zas mám rád. Zázvor je dobrým spoločníkom. Nič by ma neprinútilo vzdať sa ho. Nič na svete, slečna. Posledná veta vyletela z pána Harrisona ako delová guľa namierená na Anu, ako by ju podozrieval, že tajne zamýšľa prehovoriť ho, aby sa vzdal papagája. No Ane sa tento čudný, nepokojný, popudlivý človečik začínal páčiť. A prvnež dojedli, boli naozaj dobrými priateľmi.
Pán Harrison sa dozvedel o zveľaďovacom spolku a bol ochotný ho odobriť. To je správne, len do toho. V tejto osade možno veľa zveľaďovať. V okolí aj v ľuďoch. Už neviem, bránila sa Anna. Celkom ináč to prijímala, keď sama alebo starí známi pripustili, že Avonlea alebo jej obyvatelia majú isté nedostatky, ktoré však možno ľahko odstrániť. Ale celkom ináč to znelo od prišelca, akým bol koniec koncov pán Harrison. Podľa mojej mienky Avonlea je chutné miesto a ľudia sú tiež milí. Badám, že ste trochu vznetlivá, poznamenal pán Harrison, pozorujúc Anin rumeň na lícach a rozhorlené oči. Asi to súvisí s farbou vašich vlasov. Avonlea je pomerne pekné, príjemné miesto, ináč by som sa tu nebol usadil. No, predpokladám, že aj vy mu priznáte isté chyby. Pretie mám ho ešte väčšmi rada, odpovedala Anna oddane. Nemám rada miesta alebo ľudí, ktorí nemajú chyby. Myslím, že dokonalá osoba nemôže byť ani trochu zaujímavá. Pani Whiteová vraví, že nikdy nestretla dokonalú osobu, iba o jednej sa dosť napočúvala. O prvej žene svojho manžela. Isté je veľmi nepríjemné vydať sa za muža, ktorého prvá žena bola dokonalá však. Oveľa nepríjemnejšie je byť manželom dokonalej ženy, vyhlásil pán Harrison s náhlym a nevysvetliteľným oduševnením. Keď dopili čaj, Anna nástojila na tom, že umie riad, hoci pán Harrison ju uisťoval, že v dome je dosť čistého riadu ešte na celé týždne. Veľmi rada by bola aj zamietla, ale nikde nevidela metlu a nechcela sa na ňu vypytovať z obavy, že domáci pán nejakú nemá. Mohli by ste zavše ku mne prísť na kus reči, navrhoval pán Harrison, keď odchádzala. Nie je to ďaleko a ľudia by mali nažívať priateľsky so susedmi. Váš spolok ma zaujíma. Dokonca sa mi to zdá byť zábavné. Koho si vezmete prvého na mužku? Nemienime sa miešať do ľudí, budeme zveľaďovať iba okolie, odpovedala Anna dôstojne. Vážne podozrievala pána Harrisona, že si z ich plánu robí posmech. Keď odchádzala, pán Harrison sa díval za ňou z obloka. Sledoval jej útlu dievčenskú postavu, ako si bezstarostne poskakuje na poliach, ktoré zaplavovalo zapadajúce slnko zvláštnou žiarou. Som drsný, opustený, zádrabčivý starigáň, povedal hlasno. Ale toto dievča vyvoláva vo mne pocit novej mladosti. Je to taký príjemný pocit, že by som nedbal za všeho opäť okúsiť. Červenovlasý strapec, vykrikoval papagaj posmešne. Pán Harrison pohrozil papagájovi pesťou. Nevychovaný vták, mrmlal, takmer ľutujem, že som ti nevykrútil krk, keď ťa môj brat námorník priniesol domov. Vari mi nikdy neprestaneš vystrajať nepríjemnosti. Anna bežala radosne domov. Vyrozprávala svoje zážitky Marile, ktorá už sa o ňu strachovala a zberala sa ísť ju hľadať. Svet je predsa len pekný, však Marila, skončila Anna šťastne. Pani Lindová sa nedávno žalovala, že svet je za veľa nestojí. Vraj kedykoľvek sa človek na niečo príjemné teší, môže si byť istý, že sa viac menej sklame. Nuž, hádam, je to pravda, ale má to i svoju dobrú stránku, lebo ani nepríjemnosti sa nevyrovnajú očakávaniu. Takmer vždy sa zmenia na lepšie. Dnes večer som išla k pánu Harrisonovi s veľkými obavami. No a čo sa stalo? Bol celkom milý a ja som sa cítila takmer príjemne. Možno budeme naozaj dobrými priateľmi, ak budeme voči sebe dosť ohľaduplní. A všetko sa napokon na dobré obráti. Jedno je isté, že nikdy viac nepredám kravu, kým sa nepresvedčím, komu patrí. A papagáje si nikdy neobľúbim. Kapitola 4. Výchovné zásady sú rôzne. Raz večer pri západe slnka stála Jana Andrewsová, Gilbert Blythe a Anna Shirleyová pri ohrade v tieni, prívetivo sa hojdajúcich smrekových konárov. K hlavnej ceste sa tu pripájala lesná cestička známa pod menom Brezový chodník. Popoludní bola Jana na návšteve u Anny a teraz ju priateľka na kus cesty vyprevádzala. Pri ohrade stretla Gilberta a všetci traja sa rozhovorili o osudnom ráne. Na druhý deň totiž bolo 1. septembra a začínala sa škola. Jana mala nastúpiť v Newbridge a Gilbert vo Whitesand. Obaja ste vo výhode, vzdychla si Jana. Vy budete vyučovať deti, ktoré vás nepoznajú. Ale ja musím učiť vlastných spolužiakov a pani Lindová sa obáva, že nebudú mať ku mne takú úctu ako k cudziemu. Leda, že by som bola od začiatku veľmi prísna. Ach, bojím sa toľkej zodpovednosti. Myslím, že nám to pôjde celkom dobre, povedala Jana bezstarostne. Nesúžovala sa túžbou mať dobrý vplyv na žiakov, iba statočne si zaslúžiť svoj plat, zapáčiť sa nadriadeným
a zaradiť svoje meno na čestnú listinu školského inšpektora. Väčšie ambície Jana nemala. Hlavné je udržať si poriadok a ak ho učiteľ chce dosiahnuť, musí byť aj prísny. Ak sa moji žiaci nebudú správať podľa rozkazov, potrestám ich. Akože? Nuž, poriadne ich vybijem. Ach, Jana, to nehovor, rozvolala Anna zdesene. Jana, veď by si to nikdy nedokázala. Baveru, hej. Ak si to zaslúžia, nebudem sa okúňať a vybijem ich, vyhlásila Jana rozhodne. Nikdy by som nemohla vybiť dieťa, povedala Anna vyrovnane a odhodlane. Neverím bitke. Slečna Stacyová nás nikdy nebila a mala vzorný poriadok a pán Filip z nás bil stále a vôbec nemal poriadok. Nie, ak sa nezaobídem bez bitky, tak nebudem učiť. Sú aj iné spôsoby, ako zaobchodiť so žiakmi. Budem sa snažiť získať si ich lásku a potom budú aj oni hľadieť, aby mi urobili povôli. A čo keď sa nebudú snažiť, namietala praktická Jana. Aj takých nebudem byť. Som presvedčená, že by to neviedlo k dobrému. Ach, drahá Jana, nebij svojich žiakov, nech ti vyparatia hocičo. Čo ty o tom súdiš, Gilbert? Spýtala sa Jana. Všakže ktoré deti potrebujú za vše výplatu? Ktoré deti to potrebujú? Nemyslíš, že je kruté barbarské byť dieťa? Hoci ktoré dieťa, zvolala Anna a tvár jej vzrušením zčervenala. Nuž, začal Gilbert pomaly. Zmietal sa medzi svojim presvedčením a túžbou prispôsobiť sa Aninmu ideálu. Pravdu máte jedna i druhá. Nie som za to, aby sa deti veľmi bili. Som presvedčený, ako vraví Anna, že sú aj lepšie výchovné metódy, ako si udržať poriadok. A telesný trest by mal byť posledným východiskom. No verím aj tomu, ako Jana vraví, že jestvujú deti, ktoré nemožno ovplyvniť iným spôsobom a ktoré potrebujú výplatu. V zásade budem pokladať telesný trest za posledné východisko. Gilbertovi, ktorý sa snažil zapáčiť obidvom stranám, podarilo sa, ako to zvyčajne býva, nezapáčiť sa ani jednej. Jana potriasla hlavou. Keď budú žiaci zlí, budem ich biť. To je najľahší a najkratší spôsob, ako ich presvedčiť. Anna pozerala na Gilberta sklamane. Nikdy nebijem decko, opakovala pevne. Cítim, že to nie je ani správne, ani potrebné. Predstav si, že ti chlapec bude drzo odvrávať, keď mu rozkážeš, čo si urobiť, nadhodila Jana. Nechám ho po škole a mierne mu dohovorím, povedala Anna. Každý človek má v sebe niečo dobré, ak na to vieš prísť. Povinnosťou učiteľa je odhaliť túto dobrú stránku a podporovať ju, aby sa naplno rozvinula. Viete, že nám to tak vysvetľoval profesor pedagogiky na akadémii. Myslíte, že objavíte v dieťati niečo dobré, ako budete byť? Profesor Renny hovorieval, že je oveľa dôležitejšie správne deti usmerňovať, ako ich naučiť čítať, písať a počítať. Avšak pamätaj si, že inšpektor ich bude skúšať, či vedia čítať, písať a počítať a nepodá o tebe dobrú správu, ak nebudú zodpovedať ich vedomosti požadovaným osnovám, dôvodila Jana. Bude mi milšie, ak ma moji žiaci budú mať radi a v neskorších rokoch budú na mňa spomínať ako na ozajstnú priateľku, než keď sa moje meno objaví na čestnej listine, vyhlásila Anna rozhodne. Vary, nebudeš deti vôbec trestať, keď sa budú zle správať? Spýtal sa Gilbert. Och áno, iste, že budem musieť, hoci veľmi nerada. Ale možno to robiť ináč. Dúfam, že nebudeš trestať dievčatá tak, že ich posadíš vedno s chlapcami, nadhodila Jana potmehúcky. Gilbert i Anna sa na seba navzájom pozreli a pochavo sa zasmiali. Kedysi, bolo to už dávno, musela si Anna za trest sadnúť ku Gilbertovi a táto udalosť mala smutné a trpké následky. Nuž, čas ukáže, ktorý spôsob je najlepší, skončila Jana filozoficky, keď sa lúčili. Anna sa vrátila do zeleného domu tienistým, šuštiacím brezovým chodníkom. Jeho vôňa sa šírila do diaľky. Potom prešla fialkovým údolím, popri vrbovom jazierku, kde sa pod jedľami boskávalo svetlo s temnotou, potom alejou milencov. Boli to miesta, ktoré s Dianou dávno predávno takto pomenovali. Išla pomaly a s rozkošou vnímala krásu leta, polí a hviezdnatého letného večera, pričom triezvo uvažovala o nových povinnostiach, ktoré na ňu čakajú. Keď došla k aleji vedúcej do zeleného domu, začula z kuchynského obloka hlučný, energický hlas pani Lindovej. Pani Lindová mi prišla dať dobrú radu na zajtra, pomyslela si Anna a uškrnula sa, ale radšej nevojdem. Jej rada je ako korenie. Za štipku výborná, ale v jej dávkach výdatne štípe. Radšej sa porozprávam s pánom Harrisonom.
Od pamätnej udalosti s džersejskou kravou Anna neraz zašla do susedov. Strávila tam niekoľko večerov a celkom dobre sa s pánom Harrisonom spriatelila. No Annu zavše mrzela jeho prostorekosť, na ktorú bol taký hrdý. Papagáj si ju naďalej podozrievavo premeriaval a nikdy ju neopomenul pozdraviť posmešne červenovlasý strapec. Márne sa ho domáci pán namáhal odučiť od tohto zvyku. Kedykoľvek uvidel Annu prichádzať, pán Harrison uveličene zvolal: Na môj veru, už je tu zase naše pekné dievčatko. Alebo podobné rovnako lichotivé privítanie. Ale papagáj prehliadol jeho lesť a pohrdal ňou. Anna sa nikdy nemala dozvedieť, koľko poklon jej pán Harrison za chrbtom urobil. Isté je, že do očú jej nijaku nepovedal. To ste si boli v lese narezať do zásoby korbáče na zajtra však, vítal ju, keď Anna vchádzala po schodíkoch na verandu. Kdeže, bránila sa Anna rozhorčene. Ľahko sa dala vyprovokovať, lebo brala každé slovo príliš vážne. Nikdy nebude mať v škole korbáč, pán Harrison. Iba paličku, ale budem ju používať len na ukazovanie. Budete ich teda radšej byť remeňom? Hada, máte aj pravdu. Pravda, korbáč väčšmi štípe, ale remeň dlhšie páli. Nebudem používať ani jedno, ani druhé. Nebudem žiakov byť. Pane Bože, zvolal pán Harrison s ozajstným zdesením. Ako si teda urobíte poriadok? Budem žiakov ovládať citom, pán Harrison. To nestačí, namietol pán Harrison. V nejakom prípade nestačí, Anna. Ohýbaj ma, mamko, dokiaľ som ja Janko. Keď som chodil do školy, učiteľ ma pravidelne každý deň vyobšíval. Vraj, keď aj nevystrajam, akurát dajaké huncúctva, iste o nich špekulujem. Od vašich školských liet sa metódy zmenili, pán Harrison. Ale ľudská povaha sa nezmenila. Pamätajte na moje slová. Nikdy si neporadíte s tou malou čeliatkou, ak nebudete mať na porúdzi palicu. To je vylúčené. Nuž, skúsim to najprv po svojom, povedala Anna, ktorá mala dosť pevnú vôľu a vedela sa krčovite pridržiavať svojich teórií. Nož veď uvidíme, povedal pán Harrison. Až sa jedného dňa nazlostíte a ľudia s takýmito vlasmi sa vedia nazlostiť, zabudnete na všetky pekné zásady a niekto si to odnesie poriadnou bitkou. Ostatne ste ešte príliš mladá na učiteľku. Až veľmi mladá a detská. V ten večer si šla Anna ľahnúť v dosť pesimistickej nálade. Spala biedne a na druhý deň ráno pri raňajkách bola taká bledá a zničená, že sa Marila naľakala a naliehala, aby vypila šálku horúceho zázvorového čaju. Anna ho trpezlivo chlipkala, ale aký účinok môže mať zázvorový čaj? Keby to bol čarovný odvar, čo by mal moc pričariť jej vek a skúsenosti, Anna by bola bez zdráhania preglgla aj liter. Marila, čo ak nebude mať úspech? Za jeden deň ani nemôžeš mať neviem aký úspech. Ešte máš pred sebou veľa dní, tešila ju Marila. Dopúšťaš sa najväčšej chyby, keď očakávaš, že deti naučíš všetko naraz a že od základu napravíš všetky ich chyby. A ak sa ti to nepodarí, hneď si myslíš, že si nemala úspech.